No, kucu. No. Pomaly. Hideg a víz, Miki. Futas! Zaočkovanie. Čo to znamená, neviem. Psínka. Kde to je napísané, že proti čomu je očkovanie? Ešte nie je zaočkovaný proti oné. Psínka? Hej. Čo stojí? To, keď bude mať 3 mesiace. A to čo to stojí? 5 eur. Hej. Nestoja draho. Maximálne očkovanie 10 eur. Čo už všetko. Tak ja som platil 10. Hej. A dal mu 3. 10 za všetko? Hej, Tri. 3. Nie, ja som platil 10 a 2 injekcie. Ešte 3 eurá som platil za oné, za odčervenie. To je Ešte odčervený. odčerviť ju môžeš. A čo už vlastne, čo už všetko má?